Ahojte všetci, moje meno je Martina, ja som celostná výživová poradkyňa a v dnešnom videu načetneme do témy, ktorú ja som zmienila už v predchádzajúcom videu, a to je hormonálna substitučná terapia. Ak ste nestihli si pozrieť to predchádzajúce video, tak vám odporúčam najprv pozrieť to a vrátiť sa k tomuto, aby vám veci dávali lepší zmysel, o čom si tu budeme rozprávať v tomto videu. Ak niekto nevie, tak hormonálna substitučná terapia, ako už názov sám o sebe vraví, je určená na nahradzanie, po prípade doplňanie istých hormónov do organizmu, ktoré si už telo nevie samo v dostatočnom množstve vyrobiť. Hej? A prevažne sú to estrogen a progesterón. Takže je určená pre ženy v perimenopauze, po prípade v postmenopauze, hej, kde nám táto terapia nám pomáha zmierniť tieto klimakterické príznaky a pomáha nám možno aj trošku na iných úrovniach, hej? Ako je rednutie kostí, po prípade iné oblasti zdravia, s ktorými je estrogen spojený. Prečo má táto substitučná terapia také zlé renomé a takú zlú reputáciu, hej? Aby sme si ozrejmili, prečo tomu tak je, tak sa musíme vrátiť trošku späť v čase do histórie a začať tam, kde to má pôvod, toto renome, a ako to celé vlastne vzniklo. Aby ste si vy samé, po prípade aj páni, ak toto pozerajú, dokázali urobiť vlastný názor, či je toto potenciálne vhodná terapia pre vás, alebo určite nie, hej? Takže vráťme sa v čase do 50., 40., 50., 60. rokov minulého storočia za veľkú mlávku do Ameriky. Hej. V tomto čase bola hormonálna terapia a hormóny najviac predpisovanými farmaceutikmi pre ženy v tomto období v USA. Hej. 40., 50., 60. roky minulého storočia. Kde sa ženám práve v tomto veku klimakterickom predpisovali rôzne hormóny na zmierenie týchto symptómov, ktorých sme si už toľko povedali, hej, v predchádzajúcich videách. Následne sa stalo však to, že v 90. rokoch prišla oficiálna inštitúcia, ktorá vyzvala lekárov a vo finále tú medicínsku odbornú verejnosť na to, aby prestala takéto niečo robiť a vlastne dožiadovala sa štúdií, alebo minimálne jednej, ktorá by v skutku dokazovala relevantnosť a dokazovala prospešnosť takejto hormonálnej terapie na zdravie žien. Hej? Takže toto sa udialo, začala sa štúdia, ktorá sa ziniciovala na množstve žien, ktoré mali 70 a 80 rokov, takže už boli v tom neskorom postmenopauzálnom veku. A začalo sa sledovať, čo sa vlastne s tými ženami deje, či vôbec to má nejaký prínos a ako vlastne reagujú, hej, na také doplnenie hormónov a na túto hormonálnu substitučnú terapiu, čo je prevažnej väčšine estrogen alebo progesterón, hej, aby sme si povedali. No, čo sa udialo avšak, mal celkom neblahý výsledok a bolo prezentované veľmi neblaho a vo finále tieto ženy, ktoré mali 70 a 80 rokov, bolo im podávané vysoké množstvo hormónov, hej, pravdepodobne estrogénu, ktoré vo finále spôsobilo to, že ženy mali veľmi neblahé zdravotné výsledky a následky tohto množstva hormónov. Hej? Takže tá štúdia bola niekedy na prelome tisícročí veľmi rýchlo pozastavená s tým, že hlavné vyjadrenie bolo, že hormonálna substitučná terapia spôsobuje rakovinu prsníka, ktorá veľmi veľké množstvo žien, ktoré boli súčasťou tejto terapie, ochorelo. Hej? No, musíme si povedať hneď v tomto kontexte, že tak, ako tá štúdia bola postavená a urobená pred tými 20 rokmi, viac ako 20 rokmi, bola vo finále odsúdená na zánik, na neúspech, nie na zánik, ale bola odsúdená na neúspech. A povedzme si aj prečo. Ako
ak ste počuli v tom predchádzajúcom videu, akú dôležitú úlohu hrá estrogen a estrogenové receptory v mozgu, oni vo veku 65 rokov ešte sú v relatívne veľkom množstve, hej, tieto receptory v tele ženy, v mozgu ženy, hej. Ale keďže nedodávame tomu telu estrogen, hej, a ono samo znižuje prirodzeným spôsobom jeho produkciu, tak aj tie receptory v mozgu sa nám začnú, je ich počet znižovať, až nám začnú vo finále úplne vypínať a odídu nám, hej, veľmi jemne a nadnesene povedané, laicky povedané, začne sa nám ich množstvo znižovať, až nám vo finále tie receptory začnú v úvodzovkách vypínať a jednoducho už tam nebudú žiadne, hej. Toto sa väčšinou deje po 65-ke, okolí 70. roku života, hej, kedy už je tá žena dosť v neskorej menopauze, postmenopauze, a ergo tie receptory už moc nie sú, ak teda ich nestimulujeme doplňaním toho estrogénu, zaniknú a jednoducho nie je ani dôvod, aby tam boli, keďže tá žena už témer žiadny estrogen nemá. Pre porovnanie, v tomto veku je to množstvo estrogenu v ženskom tele 1% z toho, čo vo finále máme v tom produktívnom, v tom fertilnom veku pred 40-kou, hej. Takže si viete predstaviť, aký obrovský rozdiel je v tom množstve estrogénu počas toho veku v premenopauze, kedy sme v tom produktívnom fertilnom veku, pred 40-kou povedzme, alebo do 45-ky, hej, a vo veku 70 a viacej. Prečo tá štúdia bola odsúdená na neúspech, je veľmi jednoduché. V tomto veku tie ženy už nemali vôbec žiadne estrogenové receptory, hej. Ergo, ak oni dostávali veľké množstvo estrogénu, už nemali žiaden systém v tele, ktorý by ho použil. Ergo, je fajn, oni sa snažili tým ženám pravdepodobne pomôcť alebo vidieť, čo sa v tom tele udeje, doplňanie veľkého množstva estrogénu, avšak už tam nebol žiadny systém, ktorý by ho využil. To telo, tým, že hormóny sú extrémne delikátna a háklivá záležitosť v každom ohľade, a nielen pri estrogene alebo progesteróne, v každom jednom ohľade, hej. To telo sa s tým potrebovalo nejak popasovať, nevedelo ako, pretože už nemalo aktívny žiadny systém, ktorý by ten estrogen použil, takže spôsobilo to, že tie ženy mali rôzne zdravotné problémy, hej, a tá rakovina prsníka bola len jedným z tých problémov, ktoré tie ženy mali. Takže toto bol prvý a fundamentálny problém, respektíve dôvod na to, prečo tá štúdia vo finále ani nemohla byť úspešná, hej. Dnes máme iné poznatky. Keby sa tá štúdia robila dnes, tak ako sa urobila, bolo by to úplne iné. Oni keby si pred tými 22-3 rokmi vybrali za tú cieľovú skupinu v tej štúdii ženy, ktoré majú 55 až 65 rokov, ktoré ešte majú nejaké množstvo estrogenových receptorov a majú do istej miery aktívny ten systém, ktorý môže tie estrogeny použiť, tak tá štúdia by dopadla inak a tie výsledky by dopadli inak. Hej? Takže fundamentálna chyba, ktorá vtedy bola urobená, je vek tých žien, ktorí boli zaradené do tej štúdie. Hej, dnes už by to bolo inak. Toto malo za následok to, že tie ženy mali zdravotné problémy a ako sa to aj prezentovalo v verejnosti vo finále, bolo tak, že hormonálna substitučná terapia spôsobuje rakovinu prsníka. Hej. To je dôvod, prečo má táto terapia dodnes, aj po tých 20 rokoch, také zlé renome. Je veľmi, veľmi ťažko vyvrátiť tento názor, ktorý je tak zakorenený v náš ľuďoch, pretože rakovina je obrovitánskym strašiakom, hej, a celkom aj právom, hej, neviem, že neprávom. Je to celkom aj právom strašiakom. A snažíme sa tomu vyhnúť za každú cenu, aby to aj malo byť. Dnes vieme, keď sa pozrieme na ženský organizmus a na ženský systém, ako to funguje, že dnes by tie výsledky tej štúdie boli iné. Mojím cieľom nie je
byť advokátom hormonálnej substitučnej terapie, avšak ani ju haniť. Dôvodom toho je, ako som povedala, hormóny v tele sú extrémne delikátnou záležitosťou. Celý ľudský organizmus je riadený hormónami s pomocou enzymov. Nebyť hormónov a nebyť enzymov, tak nikto z nás nechodí vo vertikálnej polohe, nedobo, že dýchame, hej? Nebyť hormónov a enzymov, ja vám to nerozprávam, to, čo vám tu rozprávam, a vy nepočúvate to, čo vám tu rozprávam, hej? Preto je tak veľmi dôležité mať na pamäti a byť nanajvyš obozretný v akýchkoľvek umelých hormónoch, respektíve akýmkoľvek hormón, ktoré prijímame z externého prostredia, ktoré nie sú prírodné, ktoré nie sú prirodzené. Hej? A to neplatí len o estrogéne, to neplatí len o progesteróne, to platí napríklad aj o melatoníne, hej, ktorý je častokrát podávaný ako hormón krásy a mladosti, hej, často je podávaný pri jetlagoch, ktorý napomáha spánku, hej. A to isté platí o inzulíne a všetkých týchto farmaceutikách, ktoré posledné 2 roky dobíjajú svet ako zázračné lieky na chudnutie, ktoré majú čo dočinenia s inzulínom, ktorý je tiež hormón, hej. Každý takýto zásah do hormonálnej rovnováhy, ktorý je nerelevantný, ktorý je externý a ktorý nie je dôkladne zvážený, je dvojsečná zbraň, ktorá sa vždy vráti ako bumerang. Vždy. Preto vravím, že nie som ani advokátom tejto terapie, avšak ani haničom a ani zaznávateľom, pretože sú prípady, kedy má svoje opodstatnenie a sú prípady, kedy nemá svoje opodstatnenie. Hej? Je veľmi veľa žien, ktoré dokážu preklenúť klimakterické problémy rôznymi adaptogénmi, ktoré sú prírodné rastlinné preparáty, prípadne extrakty, na čisto prírodnej bylinnej báze, ktoré nám pomáhajú vyrovnávať hormonálnu hladinu. Hej? Je rôzne množstvo fytoestrogénov, po prípade rastlinných preparátov stimulujúcich produkciu progesterónu, ktoré sú čisto na rastlinnej báze, fungujú inak než syntetické hormóny, hej, a pomáhajú nám tiež vyrovnávať hladinu týchto hormónov. Veľa žien je úplne v poriadku a dokáže fungovať celé toto dlhé obdobie, niekoľko rokov, práve na takýchto prírodných preparátoch. Hej. Veľa žien avšak nie. Hej. A tie klimaterické príznaky a nie len ten diskomfort nespavosti a návalov tepla a zábudlivosti, depresie, ale aj toho kognitívneho, čo sme si predchádzajúcom videu povedať, čo sú závažné záležitosti, hej, veľakrát nedokážu prekonať týmito fytoestrogenmi a prírodnými preparátmi a potrebujú trochu inú pomoc. Dôležitý rozdiel, ktorý vidíme dnes v týchto substitučných hormonálnych terapiách oproti tej štúdii, ktorú som spomenula, hej, tam pred 20 rokmi boli použité syntetické hormóny, hej. Od toho sa upustilo a dnes už sa často, alebo vo veľkej väčšine používajú bioidentické hormóny, hej. Bioidentický hormón je kvalitne lepší, je možno telu viacej priateľnejší, avšak ešte nie je prírodný, prirodzený a identický. Hej? Úplne identický telu. Takže napriek tomu, že sa to nazývam bioidentické hormóny, stále sú to umelo vytvorené preparáty, hej? Ktoré vo finále nejakým štýlom interagujú s našim hormonálnym systémom. Takže to treba tiež mať na pamäti. Ak zvažujete takúto terapiu práve preto, že ste vo veku a v štádiu, kedy sú tie klimakterické príznaky neúnosné. A to nočné potenie, tá nespavosť, nervozita, depresie už začínajú naberať také meritka a taký rozsah, že jednoducho nedokážete bežne fungovať a zvažujete takúto terapiu a ešte ste neskúsili prírodné fytoestrogény, poprípadne progesterón, najprv by som odporúčala skúsiť to, hej. Avšak opakujem to, čo som zmienila v predchádzajúcom videu. Treba byť
veľmi obozretný, ako narábame s hormónmi, aj keď sú prírodného pôvodu, hej, treba byť veľmi vedomý si, čo naozaj sa deje v tom organizme a neordinovať si tu halabala niečo, bez toho, aby sme naozaj vedeli, kde sa nám tie hormóny hýbu na základe krvného testu. Po prípade aj domáce testy sú také, nemusíte ísť lekárovi na krvný test. Sú aj domáce testy, ktoré sú relatívne cenovo dostupné, ktoré si môže každý dovoliť a odmerajú vám na základe moču hladinu estrogenu napríklad, hej, v krvi. Takže aj to je jedna z ciest, ako sa to dá zistiť. Avšak neordinujme si tu halabala niečo, bez toho, aby sme v skutku vedeli, čo sa v našom organizme deje, pretože vo finále si môžeme navodiť viacej škody ako osohu. Spôsobiť hormonálnu nerovnováhu je veľmi jednoduché. Je veľmi jednoduché, deje sa to veľmi rýchlo, ale ten proces zvrátiť a nastoliť hormonálnu rovnováhu v akejkoľvek oblasti, už to je, hej, ak je to inzulín, melatonín, ak to kortizol, ak sú to sexuálne hormóny, nastaviť tú rovnováhu späť je veľmi ťažké. Je to dlhodobý proces, ktorý je veľakrát aj nepríjemný, hej. Ono sa to samozrejme dá, ak vieme ako, čo treba urobiť, hej, ale je to oveľa náročnejšie spätne sa vrátiť do tej rovnováhy, ako veľmi jednoducho nastoliť nerovnováhu. Preto by treba na najvyš obozretný. Ak sa rozhodneme ísť do hormonálnej substitučnej terapie, treba sa dobre poradiť s odborníkom a najmä takým, ktorý tomu naozaj rozumie. Hej, nie každý lekár tomu naozaj rozumie, hej, čo si budeme navrávať. Netvrdím, že by nám chceli ublížiť tí lekári, nie. Avšak nie každý tomu skutku rozumie a má také množstvo informácií, ktoré by možno mohol mať, alebo to by sme radi chceli, aby mal. Hej. Preto by treba aj v tomto ohľade kritický a kontrolovať si informácie, po prípade dohľadávať si ešte relevantné informácie my samé a pýtať sa toho lekára. Aj za cenu, že mu pôjdeme na nervy. No a čo, hej, vo finále je to stále naše zdravie. Je vždy byť dobre informovaný, je vždy vedieť dopredu. To neznamená, že musíme spochybňovať kredibilitu toho profesionála. To v žiadnom prípade. Ale je dobre sa spýtať. Hej? Možno vie niečo, čo vy neviete, možno vy ste sa dočítali niečo, čo on nevie, aj také sa môže stať. Hej? To ešte neznamená, že on je zlý odborník a že treba spochybňovať jeho odborné znalosti. Hej? To v žiadnom prípade. Ale je dobré, aby to bola diskusia a nenechajme si slepo naordinovať a navraviť niečo, čomu slepo veríme, bez toho, aby sme si my sami overili informácie. Vo finále je to vždy naše zdravie. Hej? To treba mať na pamäti. Ide o nás, o naše zdravie, o našu fyzickú a psychickú pohodu, to v prvom rade. Takže je dobré overiť si informácie, dohľadávať si informácie a pýtať sa, čo najviac môžete. Ak si nie ste istá, hej, ktorým smerom treba ísť, ak si nie ste istá, či toto je naozaj pre vás, ale chcete pomôcť, pretože sa cítite mizerne a naozaj by bolo veľmi dobré mať úľavu v tomto niekedy veľmi náročnom období, vždy vyhľadajte odborníka. Či je to niekto ako ja, či je to gynekolog, či je to niekto iný, k tomu dôverujete, poprípade máte dobré referencie, popýtajte sa a vždy dobre sa poradiť než sa do niečoho po hlave vrhnúť a neskôr to ľutovať. Hej? Takže v tomto videu nebol cieľom môjim haniť alebo vyzdvihovať niečo, hej, ako je hormonálna substitučná terapia, ale priniesť do kontextu dôvod, prečo je veľakrát taká zaznavená a obávaná. Či je to v skutku relevantné alebo nie, ono v skutočnosti to nie je až tak relevantné. To však neznamená, že by sme mali všetkému slepo veriť a po hlave sa do ničoho vrhnúť bez toho, aby sme si overili informácie a dobre si rozmysleli, či je takéto niečo práve pre nás, alebo nie, alebo či sa skôr rozhodneme ísť nejakou prírodnou, v prípade inou cestou. Hej? Takže to je na teraz všetko. V budúcom videu, ktoré bude pravdepodobne posledné v tejto téme a v tejto sérii, si povieme celkom v detaile, čo jesť a ako by mala vyzerať naša strava a výživa v tomto období, čo by sme mali jesť pre zdravie mozgu a to naše kognitívne zdravie, aké potraviny náš mozog potrebuje na to,
aby vydržala dlho v zdraví, aby nám to dobre myslelo aj po tej 65-70, hej, aké potraviny obsahujú prirodzene fytoestrogeny a definitívne by nemali chýbať počas tohto obdobia v našom jedálničku, ale zároveň aj čo všetko vylúčiť, pretože napriek tomu, že možno nám to nerobilo problémy doteraz, ale prídeme do bodu, keď nám to problém môže robiť. A v rámci dlhodobého zdravia aj v tom vyššom veku by bolo definitívne odporúčanie ho tieto potraviny vylúčiť. A vo finále, v neposlednom rade, sa na všetko pozrieť z toho holistického a celkového hľadiska, ako by mal náš životný štýl vyzerať. Hej? Že by sme konečne ženy mali myslieť aj na seba v tomto období. Pretože práve toto je to obdobie, kedy, ak sme tak doteraz nerobili, by v každom prípade sme mali začať myslieť na seba. To je na teraz všetko. Ja budem rada, ak sa prihlasíte na odber tohto kanála, poprípade zostielate tieto informácie s niekým iným. No a vidíme sa v nasledujúcom videu.